kdyby ne ty, tak lidi by mi nepomohli na ty brejle. Fakt děkuju, jste suploví lidi. Děkuju vám. Takže si spokojná, všetko je tak, ako má byť. Môžeš povedať, koľko roky si čakala na nové okuliare? 2 roky jsem čekala na ty nové brejle, jsem čekala 2 roky. No vidíš, takže teraz vidíš lepšie nás. Takže si šťastná? Jsem. Takže veľké ďakovanie pre Beňa, pretože Beňo takisto poslal peňažky, my sme giftovali, takže bolo to A jedna paní mi taky pomohla a poslala mi přes Western Union 40 euro. Ako sa volá? Takže Ako sa volá? Ježiš, já si teďka nepamatuju, ale možná, že ona je tady taky, tak já nevím, jak se jmenuje. No, ja by som chcel vedieť, aby som ju mohol zapísať pri tebe, pri tvojmu menu, že ti pomohla takisto. Ježiši Maria, já nevím, jak se jmenuje, teďka si nemůžu Ale jak vzpomenout. nemôžeš vedieť Ježiš Maria? Kde ty vidíš Ježiš Maria? No. Nemůžu si vzpomenout. Já to napíšu ty paní, aby vám to, nebo Nebola to tu náhodou ofotila. pani Selem? Ne, ona tam by měla takovou fotku, jak vypadala jako Vietnamka. Aha, no tak aj Japonci tu pomáhajú, alebo jak to mám chápať? Byla to Romka, nějaká paní, nevím, no. Aha, no dobre. Tak keď mi to zistíte, tak potom mi to dajte vedieť, aby som to mohol zapísať ku vášmu menu. Áno? A bych jsem chtěla vyjádřit a děkuju tobě hlavně, Adame, protože kdyby ne ty, tak nic by se pro mě neudělalo a ty lidi by mi nemohli pomoct s těma brejlama. Díky tobě, fakt máš hodný laskavý srdíčko. Takže Fakt. som šťastný, ja som Vážim šťastný, si. že vidíš, to je super. Pretože toto sme potrebovali. Či tu je chorý človek, či niečo potrebuje, alebo tak aby ukázal svoju dôkaz, čo si za to kúpil. Nebola to pani Anička náhodou? Asi jo. Diosa. Nie poslala peniaze, má krásne okuliare, pozri na ňu. No, díky very much. No, ja som Tak jo, veľmi tak já vám šťastný. moc, Výborne, mňa to tak já vám veľmi moc teší. děkuju. Peňovi si poďakovala. Áno, Poděkovala jsem, poděkovala. Dobre, moja. takže si šťastná. Super, no. Ukáž mi To je ešte tvoju moc, sestru. moc. Moje sestra tady není, protože ona šla do města šla.